Dobre, chcela vojnu, bude ju mať. Čo ti je? Ty kokos. Toto bude mať pokračovanie. Podľa mňa už tam budú, že s nožíkmi na seba, alebo čo. Teraz sa cítiš ako? Si spokojná? Ja nebudem hovoriť o človeku, ktorého som mala rada, pretože tak, viem, že by ho to mohlo potom doma zraniť. A ty toto spravíš? Čo si mi tu robila 2 týždne? Ty toto spravíš? Ani namaľovať sa v tej kúpeľni nemôžem. Kohútik mi nejde, kachlička mi skoro rozbije hlavu. Rok mi to sľubuješ, rok. Teraz som prišiel z roboty. To mi hovoríš každý jeden deň. Idem s kamarátkami do divadla, do večera to bude hotové. Obchádzala som ťa, to ťa ráni, že ťa obchádzam? Obchádza, čo si o mne rozpráva. Volám firme Campus, ja vybavím, ty platíš. Čo sa vlastne naučí taký stavbár? V prvom rade musí každý stavbár poznať materiály, ktoré sa používajú na stavbách. Práve na to je zameraný prvý ročník, v ktorom prídu do kontaktu s múrivom, s betónmi, s keramikou, s drevom, s osadrokartónmi, s plastami a kovami a stavebným náradím a nástrojmi, ktoré sa na spracovanie týchto materiálov používajú. Vo vyšších ručníkoch sa murári zameriavajú konkrétne na činnosti murovania, betónovania, vyhotovenie omietok, obkladov a dlažieb, taktiež na systémy sadrokartónovej a zatepľovacích systémov.